Som Lukáš Grešo zo stránky tenavody.sk a v tomto návode sa budeme zaoberať selektormi, čiže ako označiť špecifický element pomocou CSS, aby som tomu špecifickému elementu priradil moje CSS. Čiže zahrajme sa na to, že máme napríklad na stránke nejaké články píšeme a niečo podobné a chceme si označovať napríklad nadpis článku taký, a dátum taký a podobne. Ale začneme najprv s ľahšími vecami. Zober si, že máš na stránke napríklad nadpisy úrovne H1, H2, H3 a podobne. Čiže dáme to s veľkým nadpis 1, nadpis 2, nadpis 3 až nadpis 6 napríklad, hej. A ty chceš, povedať, že ja som Apple pozitív a ja chcem mať na mojej stránke nadpisy tým Apple zázračným fontom. Čiže povedzme si, že máš definovaný text, máš font family definovanú v body, ako to vždycky býva, alebo veľmi často. Font, dáme si medzeru, font family a dajme si, že máme Georgia. A tak pozrieme si naše nadpisy a nadpisy vyzerajú tak, ako vyzerajú. A ty si povieš, mne sa viac páči nadpis, aký využíva Apple. Čiže povieš si, že dáš si H1 a teraz font family. Som preklikol. Font family a dáme si taký Arial Helvetica. Oni poštuším používajú až Helvetica New. No a čo sa stalo? Tak naaplikujeme si taký Apple-ový font a teraz čo? Ale ja chcem všetky nadpisy, aby boli takýmto spôsobom. No tak neurobíme nič iné. Podľa našich starých pravidiel iba to, že zoberieme náš text a proste nakopírujeme H2, H3, H4 až H6 a máme všetky nadpisy naformátované do toho Apple stylu. Ale nezdá sa to tak trochu nerozvážne mať toľkokrát nakopírovaný jeden text. Áno, je to blbosť a v súčasnosti, alebo teda už veky sa používa pri rovnakom označovaní elementov, je veľa zvykov. Ja používam zvyk, že odsadím elementy na novú čiarku, na nový riadok, ale keď chcem označiť viac elementov, ktoré budú používať rovnaký štýl, tak ich proste oddelujem čiarkami. Ale toto býva miestami neprehľadné. To zistíš, keby si mal napríklad niečo podobné, ako že bodka moje element bodka nejaký ďalší bodka p alebo teda p a teraz máš takéto elementy napríklad 3 za sebou, tak máš v tom proste chaos, hej? Že o čo sa tam jedná, kde, čo to je, kde to končí, ako to začína, čo je čiarka, čo je bodka, tak tým zatiaľ netráp, že čo som tam vlastne napísal, ale z pravidla takého, že keď budeš mať pokročilé to CSS, tak proste toto čiarkovanie ťa privede do zúfalstva a tak sa namiesto čiarkovania používa čiarka a enter, čiže každý príkaz máš na novom riadku, je ako by povedali bratia Angličania, že it's easy to read. Čiže je veľmi jednoduché to čítať, lebo každý príkaz máš na novom riadku a potom na konci vidíš, že aký vlastne štýl si k tomu naaplikoval. Čiže H1, H2, H3, H4. No a teraz chceš dodefinovať H5. A
A6. No a vidíš krásny prehľad, ako je to všetko nadefinované a dostávaš krásne nadpisy. Takže pre definovanie viacerých nadpisov jednoznačne odporúčam používať CSS-ko, ktoré si oddelíš jednotlivými čiarkami rovnaké elementy a do posledného proste napíšeš definovanie. Takže tak sa manipuluje s elementami, pre ktoré chceš naaplikovať rovnaké CSS.